Už sú to takmer 3 týždne, čo konečne zelenú dostali aj divadlá. A po viac ako mesiaci, keď aj tieto kultúrne stánky zatvorili protipandemické opatrenia, sa herci mohli postaviť pred živé publikum. Na tento deň netrpezlivo čakali aj v našom Slovenskom komornom divadle. Pre nás to znamená znovu radostnú správu a znovu otvorenie, tentokrát na tých 50%, ktorých už máme aj od konzília odborníkov, údajne aj od Úradu verejného zdravotníctva garantovaných, že už by nás nemali zavrieť tak natvrdo, ako to bolo. Čo sme privítali a samozrejme hneď sme v januári začali aj hrať. Pre nás to znamená, že môžeme robiť svoju prácu naplno, že môžeme vidieť reakcie tých ľudí a posúvať informácie a vzdelávať nás aj ich a komunikovať, stretávať sa, všetko. To je naša práca. No. Bez toho my môžeme skúšať, koľko chceme, ale keď sa postavíme na javisko, tak je to pred ľudí je to úplne iné. Samozrejme, že je to radosť pre nás. My si všetci spoločne myslíme, že divadlo je v podstate bezpečným priestorom, takže by sme tie otvorenia uvítali možno aj skôr a možno aj vo väčšej miere. Každopádne herci majú z toho logicky radosť, pretože tým to je zmyslom ich povolania, je kontakt s publikom. Ako režisér sa na ten kontakt s divákom teším určite tiež, aj keď musím povedať, že zasa moja práca osobne tými lockdownami nebola zásadne poznačená, lebo my sme skúšali, neustále sme mohli pracovať, takže možno dokonca o čosi väčšou koncentráciou, keď sa každý večer nehrávalo, takže je to dobrá správa predovšetkým pre hercov a dúfam, že aj pre divákov. Ja sa z toho veľmi teším, pretože to obdobie, kedy sme mali dovolená aspoň skúšať, je také, že bez cieľa, ako keby našim výsledkom alebo odmena je vlastne to, že môžeme tým ľuďom odovzdať to, čo tu robíme na javisku a čo skúšame. Takže to je veľká radosť, že môžeme konečne opäť hrať pre divákov. Martinské divadlo otvorilo svoje brány 20. januára a divákom boli ponúknuté inscenácie Hráči fóbie či Traja veteráni. Obávali ste sa toho, že tí diváci si odvyknú chodiť za tou kultúrou? Tie obavy sú prirodzené, boli tu, ale zatiaľ pri tom, ako vidím na internete, že sa lístky míňajú. Tá divácka priazeň bola veľmi potešujúca pre nás a sme radi, že sme nestratili túto divácku podporu a budeme sa o ňu usilovať aj naďalej a bude nás tešiť, keď tí diváci nájdu cestu do Martinského divadla. Svedčí to asi o tom, že martinskí diváci sú zvyknutí chodiť do divadla a funguje to roky. Aj niekoľko sezón, ktoré som tu, tak nikdy sme nemali problém s tým, aby bola prázdna sála, že hráme pre pár ľudí, vždy to bolo vypredané. A je to asi aj v tom, o tom zvyku a o tom, že sa to posúva cez tie generácie, že aj mladí ľudia chodia na predstavenia a intenzívne. Tým, že tí ľudia hneď prišli, tak to svedčí o tom, že to evidentne robíte dobre. Dúfajme, no a svedčí to o tom, že im to chýbalo. A ono v podstate zrazu to divadlo nadobudlo ešte akýsi punc výnimočnosti, ktorý možno predtým nemalo až tak výrazný. Už sme aj v našom spravodajstve informovali, že divadlo sa predstaví s novou premiérou nadčasového príbehu anglického dramatika Williama Shakespearea Sen noci svetojánskej. Premiéry boli pôvodne naplánované na minulý piatok a sobotu, no žiaľ v deň premiéry divadlo informovalo o zrušených predstaveniach v dôsledku výskytu koronavírusu v súbore. Herci sa postupne vracajú z karantény a podľa informácií, ktoré sú zverejnené na webovej stránke divadla, prvá premiéra je na programe už v pondelok. Podľa aktuálne platných opatrení pre kultúrne podujatia divadlo môže kapacitu naplniť na 50% a predstavenia prebiehajú v režime OP. V našom prípade prišlo dokonca, dá sa povedať, k uvoľneniu, lebo mali sme režim KZ, komplet zaočkované publikum, ktorý sme si vyskúšali už počas toho preloženého ročníka festivalu Dotyky a spojenia. Teraz budú ku nám púšťaní diváci očkovaní a prekonaní. To znamená, trošku sa to uvoľnilo, tak veríme, že aj tí, ktorí ako komplet zaočkovaní neboli a nemohli prísť do divadla, sú po prekonaní budú môcť byť tu teraz s nami. Nie pri všetkých tituloch je to rentabilné mať 50% divákov hľadisku, lebo niektoré tituly sú náročnejšie, tantiemy, hostujúci umelci a tak ďalej, ale samozrejme my už podľa tohto vyberať nebudeme hrať, budeme ako keby sme mali plné hľadisko a veríme, že čoskoro sa k tomu plnému hľadisku dopracujeme.